adesso. Na YouTube pójdzie. Najwyższe.
vážení diváci, vítajte na programe, ktorý pripravili folkloristi zo Slovenska a z Maďarska. Predstavujú sa v rámci detského medzinárodného folklórneho festivalu Zlatá brána, ktorá sa tohto roku nesie v znamení 250 rokov od príchodu Slovákov do Kisáča. Detský folklórny súbor Kopaničiarik z Myjavy bol založený v roku 1972 a od roku 2006 pôsobí pri základnej umeleckej škole v Myjave. Vo svojom repertoári čerpá folklórny materiál predovšetkým z regiónu Myjavy. Pozostáva v tradičných detských hier, piesní, hudby a tancov spracovaných v scenických pásmach a rôznu tematikou vychádzajúcich z tradícií Myjavy a blízkych regiónov západného Slovenska. V súbore sú deti v troch veľkých vekových kategóriách. Deti od 6 do 8 rokov, deti od 9 do 11 a mládež od 12 do 16 rokov. Kopaničiarik prezentoval myjavský folklór na mnohých významných folklórnych festivaloch na Slovensku a v zahraničí. Počas svojej histórie sa súbor pravidelne zúčastňuje celoslovenských súťažných zájazdov detských folklórnych súborov, kde získal viacero ocenení. Opakovane získal zlaté pásmo a špeciálne ceny poroty na celoštátnych súťažiach detských folklórnych súborov. V súťaži solistov tanečníkov sa v posledných rokoch umiestnili tanečníci z detského folklórneho súboru Kopaničiarik v zlatom pásme so špeciálnymi cenami za interpretáciu tradičného tanca. V súčasnosti je umeleckou vedúcou a pedagógom magistra Lenka Šútorová-Konečná, inžinier Ladislav Konečník, magistra Jana Pakosová, ktorí pôsobia v súbore aj ako pedagógovia tanca na základnej umeleckej škole Miela. Vedúcim detskej ľudovej hudby je magister Jan Michalec, korepetítormi sú magister Pavol Michalička a Robert Pavlík a krojárka súboru je Anna Michalcová. Pozývam na javisko magistru Lenku Šútorovú Konečnú, aby sa prihovorila. Nech sa páči. Čer prajem, pozdravujeme vás z Myjavy. Sme veľmi radi, že sme mohli prísť sem k vám do Kisáča a predstavíme vám tance, hudbu, piesne z myjavských Kopaníc, ale aj z tých okrajovejších častí, ktoré sa trošku blížia už k trenčianskému regiónu, z Lubinských Kopaníc a tiež aj z Moravského Lieskového. Ja vám tak postupne v priebehu programu vždy priblížim to, čo budete vidieť a prajem vám teda príjemný umelecký zážitok. Ďakujeme pani Šútorovej Konečnej a predstavíme aj súbor zo Sarvašu. Spevácky súbor Jelenček vznikol v roku 2021 pri Slovenskej základnej škole, materskej škole a kolegiu v Sarvaši. Súbor vedú zamestnanci školy Jana Brhlíková a Jožef Ivančo. Odbornú spoluprácu súboru poskytuje zaslúžila interpretka ľudových piesní Edit Vás Častvan. Súbor sa zameriava hlavne na spev slovenských ľudových piesní. Repertoár piesní súboru pochádza nielen zo Slovenska, ale aj z maďarského Sarvašu. Slovenské ľudové piesne žiaci už prezentovali pred hostiami školy zo Slovenska na rôznych školských programoch, ako sú Kukuričný deň, Tanečný deň, taktiež sa predstavili na pôde Slovenského domu v Sarvaši, na akciách mesta Sarvaš, ako sú Slivkové dni, Klobásový deň a Čulok deň. V predvianočnom období počas štyroch adventných pondelkov potešili deti spevom vianočných piesní a koliet všetkých žiakov školy. V spolupráci s hudobnou školou Kalamána Chována v Sarvaši súbor predstavil v decembri vianočné koledy pri rímskokatolíckom kostole v Sarvaši. V roku 2021 súbor ešte nepracoval pod menom Jelenček. Tento výstižný názov si zvolil v roku 2022. Názov Jelenček má spojitosť s názvom mesta, v ktorom súbor pracuje. Slovo Sarvaš po slovensky znamená jeleň. Aj symbolika tohto zvieraťa má pre súbor veľký význam. Jeleň ako symbol krásy slovenskej ľudovej piesne. Jeleň ako symbol múdrosť Slovákov, ktorí slovenské ľudové piesne vytvorili. V máji 2022 sa členovia súboru zúčastnili regionálneho kola súťaže slovenskej spievanky a veršovačky, ktorá sa konala v Čabačúde a potom aj junového celoštátneho kola Dabaši Šára. Aj tam ukázali, že radi spievajú slovenské piesne, za čo získali skvelé ocenenia.
Tohto roku sa súbor Jelenček predstavil v jednotlivých kategóriách regionálneho kola v slovenskom Komloši a v celoštátnom kole v Dabašišáre. Tak aj dnes im teda držme palce, nech sa im darí. Nech slovenské ľudové piesne majú aj naďalej svoje miesto v srdciach Sarvašanov, nech slovenské ľudové piesne znejú na Slovensku, Maďarsku, Srbsku a vôbec na celom svete. Prajeme vám príjemné a nerušené sledovanie programu. Spoločný program detského folklórneho súboru Kopanie čierik z Mijavy a detskej spevackej skupiny Jelenček zo Sarvašu. Začneme tancami z Lubinských Kopaníc. Je to z Mijavského regiónu, z okolia mesta Stará Túra. A začneme tancami Verbung a Čardáš, ktoré sa tu zachovali a ktoré sme tak postupne sa naučili a zrekonštruovali. Takže nech sa páči, pozrite si tance z Lubiny a z Lubinských Kopaníc.
dievčatá zaspievajú v ďalšom stupe také ženské, dievčenské piesne, verbunkové a rýchle, staré piesne z Mijavských Kopaníc. Takže nech sa páči piesne Rozmarín zelený a ešte aj ďalšie k tomu. Srdečne vás všetkých pozdravujem v mene nášho sarvašského speváckého súboru Jelenček. Na dnešný večer sme si pre vás pripravili piesne, slovenské ľudové piesne z regiónu Abov, ktorý je regiónom okolí mesta Košice. Prajeme vám príjemnú zábavu.
ďalšej časti programu sa presunieme z Ľubinských Kopaníc na ďalšiu časť mikroregiónu okolie dedinky Moravské Lieskové. Je to vlastne taká prechodová oblasť medzi Mijavským regiónom a Trenčianským regiónom. A táto dedinka Moravské Lieskové je vlastne posledná dedinka v tej dolinke smerom na Moravu pred českými hranicami. Za to aj teda ten názov Lieskového je Moravské Lieskové. A tu ľudia zvykli tancovať tiež obdobné tance ako v Mijavskom a v Trenčianskom regióne, ktoré mali práve v tej starej vrstve, v tej starej kultúre svoj taký charakteristický znak, a to boli práve dvíhané tanečné motívy, ktoré poznáte z Mijavských Kopaníc, ale rovnako sa tancovali aj na Trenčiansku, aj v tomto Moravskom Lieskovom. Všade mali svoje špecifika, dokonca sa tancovali ešte aj na druhej strane Váhu, v okolí Nového Mesta nad Váhom, ak trošku poznáte túto časť západného Slovenska. Všade sa trošku vyvinuli do maličko iných podôb, ale všade mali rovnaký základ, že sa tancovali na tie staré, rýchle piesne, také krátke, ktoré naozaj ľudia poznali pod tým, že to sú tie naše staré slovenské, na rozdiel od novších čardášov a verbunkov, ktoré prišli do mody neskôr. A práve takéto tance vám ukážeme v nasledujúcej choreografii, a teda aj piesne z Moravského Lieskového. A v tejto časti naozaj tie tance volali, tak jak aj na Mijavsku, že to boli tie staré slovenské, alebo ich volali teda aj že sedlácké. Takže uvidíte sedlácku z Moravského Lieskového, ale takisto aj tie trošku novšie, pomalé čardáše a trošku rýchlejšie čardáše, ktoré sa už potom dostali do mody v neskoršom období. Takže nech sa páči, vypočujte si piesne z Moravského Lieskového a tance z Moravského Lieskového. Mamička, kde mi Pán Boh miestečko dá, keď som taká malička, v širém poli pod hruškou. Uvážu mi intušku, vetrík bude povievávať a mna bude kolívať. Tá vieskovská beža z Bašťansku sa zráža. Yeah.
pôjdem cestu. Neraz si zapláčem, keď ja pôjdem cestu.
aj túto pieseň poznali, pretože sú to piesne verbunkové, čardášové, ktoré sa šírili postupne z dolnej zeme, vlastne z Uhorska, prostredníctvom verbovačiek a tej čardášovej kultúry, ktorá sa rozšírila aj na celé Horné Uhorsko. A aj na Podpolaní, aj v iných regiónoch sa táto pieseň nachádza. Mijavskí primáši ju hrali po mijavsky a možno tu na dolnej zemi ju zase hráte a spievate po svojom. Ale každopádne to je to, čo nás spája od 18. storočia, kedy sa postupne tieto piesne rozšírili. No a teraz v ďalšej časti programu sa prenesieme trošku do staršej doby, do doby, kedy ešte oveľa viacej ľudia verili na rôzne magické úkony a verili, že na jar musia urobiť určité obrady a určité úkony, aby sa všetko dobre podarilo, aby mali dobrú úrodu, aby už konečne zem sa zobudila a práve v tom predveľkonočnom období na kvetnú nedeľu, tak ako aj v mnohých iných regiónoch v celej strednej Európe, dievčatá robili také obchôdzky, chodili s takzvaným letečkom, čo bol symbolicky pomenovaný stromček alebo halúska, ktorá častokrát v jari ešte naozaj nebola úplne zelená, mala častokrát len púčiky. Bývalo toto letečko ozdobené vajíčkami, na Mijave im hovorili, že výdušky, vyfúknuté vajíčka, ktoré boli symbolom nového života a ozdobené bolo farebnými stužkami a takisto na ňo vešali aj ručničky, aby to už konečne tie farby jari prinieslo a takto s tým letečkom obchodili celé dedinky, alebo teda kopanice, aby už do každého domu a do každého gazdovstva hlavne tá jar prišla. V tomto období pred veľkonočnom, keďže to bol 40-dňový veľký pôst, bolo vlastne zakázané tancovať, veseliť sa, ale tieto spevné obchôdzky neboli považované za tanec, boli to naozaj obrady, ktoré bolo treba urobiť. A prvá tanečná zábava bola až tá šibačková na veľkonočný pondelok, keď už na veľkonočnú nedeľu skončil pôst a na veľkonočný pondelok zvykli mládenci chodiť šibať dievčatá, aby teda z tých zelených prúdkov sa im nového, mladého života do nich dostalo, aby boli po celý rok zdravé a potom spoločne večer si urobili takú spoločnú prvú šibačkovú veľkonočnú zábavu. Takže teraz taká malá ukážka z týchto jarných obradov a zvyklostí. Letečko, kde si toľko bolo? Na studánce, na vodence, ruky, nohy, milo. Budre mi babičky veselé. Tak bábo, letečko, kde si toľko? Daj teda majíčko, lebo dmenu. Však vám to malíčko úplne. Daj teda. A ja na medáve budeme tu státy, strešťu vám drháty, pod nožičky sláty. Aj, aj, zelený babičky, aj, aj, zelený letečko, kde se. Ďakujem vám, Berice, pekný záležitý. Dajte nám kratiače, lebo dva, aby sa nám už čo Janko. Aj pograca. Pretože tento rok je to trošku ešte. Letečko, letečko, kde si to? Janka, čo vám potrebí? Na studánce, na vodence. Čo vám potrebí? Nie. Príjemnú zábavu. Ideme na Thank you.
si pobíjač kliešte, pôjdem ja na vandri ešte. Vezmem si pobíjač kliešte, pôjdem ja na vandri ešte. Z tých veľkonočných tradícií a teraz sa započúvame do nástroja, ktorý sa šíril hlavne zo západnej Európy postupne aj na Slovensko a rozšíril sa opäť aj do ďalších krajín a vypočujeme si piesne zahrané na heligónke, ktorá sa stala takým obľúbeným nástrojom hlavne v tom 19. storočí a najmä potom začiatkom 20. storočia, keďže na rozdiel od tých sláčikových nástrojov a kapiel, ktoré s tými sláčikmi až natoľko nebolo počuť a bolo treba na zábavu a na svadbu zavolať väčší počet muzikantov a teda im aj patrične zaplatiť, tak v tej heligónke sa skrývala ako keby celá muzika a práve za to sa veľmi rýchlo rozšírila a ľudia si ju obľúbili a hrávali na nej aj na rôznych príležitostiach. Takže vypočujeme si teraz Verbunky a Čardáše z Mijavských Kopaníc a zahráva im ich Kristýnka Konečná. Zvyky a obrady sú v celej, nielen Európe, ale aj na celom svete dlho
tradované a zachovávajú sa v nich tie najarchaickejšie prejavy. A my sme sa tiež s kompani Čiarikom pokúsili spracovať aj niečo z týchto svadobných tradícií, aby aj deti sa s tým mali možnosť trošku oboznámiť a zároveň vám ich môžeme ukázať aj tu. Ale uvidíte v tom nasledujúcom čísle trošku aj takú inú tému, ktorá už dneska nie je vôbec aktuálna, ale v minulosti bola veľmi. A bola to práve téma vydaja dievčaťa a dievky, ktorá sa nemohla vydať v minulosti za toho, za koho práve ona chcela, ale jej nastávajúci ženích bol závislý na rozhodnutí jej rodičov a väčšinou to bolo závislé na tom, aké majetkové pomery vládli v rodine vyhliadnutého ženicha a či teda rodičom sa postával, či bol patrične bohatý a či teda pochádzal z rodu, kde mali veľké role, ktoré by sa dali prípadne spojiť, rozorať medze a tým pádom celý rod by mohol o to ľahšie prežiť nastávajúcu zimu a to ďalšie obdobie, ktoré v minulosti pre ľudí bolo veľmi náročné oproti životu v dnešnej dobe. Takže pozrite sa teraz v následovnom čísle, ktoré začína trošku takou tanečnou zábavou na Mijavských kopaniciach a potom je tam rozohraný príbeh o tom, s čím sa dievčatá v minulosti pasovali a o čom rozmýšľali, v tom môže byť ich nastávajúci ženích. Idem, len aj Manka sa chystajú na muziku. Zas mi bude Štefana duchu a uši omielať. Že s ním nemám znať tú hubu tancovať, lebo ma nebude seť. Oni majú úplne, že vás veľké role, čo? Však preto. A ty máš oči, iba do myšových zahladené? Nechaj tak už, čo je mladencov, poďme.
čo ich ani uniesť nemohli. Veru, veru, či letí sa aj na cestu z kostola, čo si to všetko zabávajú, kým dohneme na kopance. Ale sa také veru to není rada. Však chera by aj bola. Ja bych tež na vdovca nechcela ísť. Ale keď mamka a tatko povedia... Ja tež vdovca bych nechcela. Vdovca bych sa bála, že by tá nebohá, že by tá nebohá vždy za dvermi stála. Že by tá nebohá, že by tá nebohá vždy za dvermi stála. Za dverami stála, nám na pozerála. Aby som tým detom, aby som tým detom neublížovala. Thank you.
nás to nič mali možnosť vidieť trošku z tých svadobných obyčajov a obradov, ktoré trápili takto tie myšlienky obidajitná, trápili dievčatá už od tých 14-15 rokov, keďže ako sme sa dočítali v starých knižkách, že dievčatá sa vydávali veľmi mladé v týchto rokoch. Takže presne vlastne v tom veku, ako ste tu aj videli dievčatá, ktoré vlastne majú od tých 10 do tých 15 rokov, takže to boli presne tie najstaršie dievčatá. Už v minulosti vlastne by ich pomaly mamky vydávali. No a v ďalšej časti programu uvidíte a vypočujete si piesne, ktoré sú najprv z tej staršej vrstvy, pomalé piesne k tým starým, pomalým tancom a zaspievajú im dievčatá, zaspievajú vám ich dievčatá a zahrajú naši muzikanti. Takže nech sa páči, spievaj si Slávičku. Yeah.
blížila jeseň. Bolo to aj na Myjavských kopaniciach, ale aj všade inde na Slovensku. Znakom toho, že sa priblížili rukovačky a od hlavne 18. storočia mládenci postupne rukovali do vojska, kedy už chodili na pravidelné odvody. V minulosti a v tomto období hlavne byť vojakom, byť zverbovaný, byť odvedený, bola v podstate taká prestíž, pretože žiadna dievka by nechcela mládenca, ktorého by neodviedli, lebo to by znamenalo, že je neschopný nie len do vojska, ale je neschopný aj vôbec do gazdovstva. Takže pre tie dievčatá a pre tých hlavne menších chlapcov, ktorí do istej miery obdivovali tých rekrútov, to bola naozaj taká slávnosť. Samozrejme pre matky, ktoré teda sa lúčili so svojimi synmi, to nebolo nič príjemné a jasné, že za tou vojnou sa už potom skrývali aj tie ďalšie negatívne veci, ale práve to, ten znak toho rekrúta, odvedeného mládenca, ktorý bol teda zdravý, zrelý, schopný brániť svoju krajinu. Jeho znakom bol tzv. Sabačák, ktorý si mládenci hrdo po týchto odvodoch pripínali na hruď alebo ich nosili na širákoch, aby každý vedel, že to je ten zverbovaný, ktorý od tých povinných odvodov, ktoré sa konali ešte vlastne z jari alebo tak potom v tom období pred letom, až toho pol roka do tých naozaj do toho rukovania v septembri, kedy nastupovali už na tú povinnú vojenskú službu, tak nosil hrdo tieto sabačáky, aby každý vedel, že to je ten rekrút. O tejto téme bude vlastne nasledujúca choreografia a pozrite si, ako to vnímali tí mladší mládenci, pretože hrdo si zatancovať ako mládenec pred muzikou, už ako rekrút, to bola naozaj taká prestíž v rámci toho spoločenstva a tí mladší samozrejme, bolo to to, čo sa im na tom páčilo. Tá vojnička, tá vojna, každému si nevolná. Tá vojnička, tá vojna, každému si nevolná. Beda temu šuhajkovi, ktorý se dá na kona. Beda temu šuhajkovi, ktorý se dá na kona. No ale Anička, ty čo si tu tá smutná vyspevuješ? Však ešte nikto neumrel. Ale mamenka chodí už týdeň jak bez duše, lebo Janko bol na asentírke a za pár týdnov rukuje. Tak to bude paráda na rekrútskej muzike. Aj na Žiro bol na odvodoch a odtedy chodí ako so sabačákom. Však ho zebrali len infanteristom a nie kusárom. Všade bude pešo chodiť, tak čo sa napadne? Môj brat, neslúžil ako husár. To vám bola paráda. No ja neviem, či tá vojenčina je taká paráda. No odtedy Žiro takúto pesničku pospieve. Kristínka, keď sa tam tak všetci zežil, zahraj nám, ty Myjavský smelý chlapci. No a ja idem pre tú bandu, nechaj tiež niečo zaporešu na tým ústavom. Haraj! Ty Myjavský smelý chlapci, zahraj nám,
tak ja som ho hledal od pištiku. Od pištiku? A ty večo nevedel, že si tak si tam lehnel. Počkaj, jak ta jágnem do toho boku. Ale chalani, čo sa tu tak mrkvasíte? Radšej sa popasujte v širákové machiste kamasy. No? Prosím, ta ja s takými soplákmi. Veru, tak sa popasuj s námi, ak ty je o málo. Nedbám. Širákovi. Thank you.
partizány pri Asentírce neboli, ak ty môžeš mať sabačák. Marš dom, muzika, ak čo pre mňa, hraj! Ako súčasť nehmotného kultúrneho dedičstva a práve v minulom roku boli zapísané do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska a v podstate aj pod záštitou UNESCO. A tieto typy tancov, ktoré sa zachovali v Mijavskej, ale aj v Trenčianskej oblasti, sa snažíme takýmto spôsobom nielen rekonštruovať, ale aj uchovávať naozaj tak, ako ich tancovali ľudia v minulosti. A neboli to len také gymnastické, nacvičené zostavy, ako by sa mohlo zdať, ale tu ľudia naozaj voľne tancovali, zabávali sa tým a vyhadzovali dievčatá tak, ako si to zvykli podľa vlastne vzoru ešte takých dvorských tancov od kráľovnej Alžbety, ktorá v Anglicku veľmi rada tancovala tanec Volta, ktorý sa šíril od 16. storočia Európou a niečo z tohto sa nám postupne dostalo do tradičnej kultúry a môžete teda vidieť tance s vyhadzovaním aj v Mijavskej, aj v Trenčianskej oblasti, ktoré sa vám takýmto spôsobom snažíme priblížiť. Takže v závere nášho programu ešte raz verbunky a na záver potom tie staré, rýchle, slovenské tance s vyhadzovaním.
Takže, milí priatelia, ľúči sa s vami detský folklórny súbor Kopaničiarik z Myjavy, ktorý pôsobí pri základnej umeleckej škole v Myjave. Dnes vás prišla pozdraviť sem do Kysáča tá staršia skupina detí od 10 do 15 rokov a naša kapela. Takže ďakujeme vám veľce pekne. Ak sa vám to páčilo, tak to povedzte iným. A keď ešte majú trošku síl, tak možno vám ešte raz zatancujú. Thank you.